Ahojte, dievčence moje. Dnes sú to presne 2 roky, čo som začala postovať na sociálne siete, uverejňovať videá. Najskôr som nevedela, čo idem robiť. Len som tak tápala, skúšala som rôzne recepty, skúšala som postovať oblečenie, outfity, kozmetiku, drogeriu. Jednoducho veci, ktoré milujem a chcela som tú vášeň sprostredkovať aj vám. A nie len to, bola som na materskej 2 roky dozadu a pravdu povediac, tým, že vlastne som bola staršia, všetky moje kamarátky už mali veľké deti a cítila som sa trošku aj osamelo. A to, čo mi to postovanie, to každodenné pridávanie nejakých videí dalo, je obrovská, ale obrovská neskutočná podpora od vás. A pri tejto príležitosti sa chcem za to veľmi vrúcne zo srdca poďakovať, pretože dali ste mi jeden úžasný dar, dali ste mi čas. Čas, ktorý môžem tráviť s mojimi deťmi, keď sú choré, nemusím chodiť do práce. Čas, ktorý môžem tráviť pri tvorbe videí, ktoré milujem. Proste venujem sa veciam, ktoré sú moja vášeň a zároveň robím službu aj vám. Snažím sa robiť také videá, aby vám skutočne pomohli. Snažím sa robiť to, čo mne chýbalo na sociálnych sieťach. Taká nejaká autenticita, proste niečo reálne. To mi chýbalo na tých sociálnych sieťach a niečo, čo by mi aj pomohlo. Napríklad, povedzme, že nejaké dievča uverejní nejaké krásne oblečenie, ale nebolo to nikdy pre mňa prehľadné, skade je to oblečenie, ako to sedí, aké má miery, proste, alebo kozmetika. Vždy sa mi ľúbilo, keď sa nevedel niekto krásne nalíčiť, že mal krásnu pleť, ale nikdy som nevidela do toho vnútra. Vždy to bol len také pozlátko, taký ten obal. A verím a dúfam, že sa mi darí prinášať vám to, čo aj mne chýbalo. Takéto skutočné, reálne, čo si myslím, moje pocity, nejakú takú pozitivitu do života. Lebo myslím si, že každá z nás máme svoje problémy. V živote sa vyskytnú rôzne situácie a ja som založila ten profil, preto sa aj volá Ľubi Love, akože láska love, že je venovaný láske k veciam, ktoré ja milujem. Samozrejme, nie je tam všetko, čo ja milujem, ale hlavne to, čo mňa bavilo na sociálnych sieťach, to pridávam aj ja vám. A verím, že má to pre vás zmysel, má to pre vás pridanú hodnotu, že vám to pomáha. A nesmierne si cením každý jeden komentár, každý jeden like, keď zazdieľate niečo kamarátkam alebo kamarátom proste. Ani neviete, ako ma to teší. Skutočne dávate mi veľkú silu. Teraz som na dovolenke, nepostujem, nerobím videá, ale normálne mi to chýba. Chýba mi to, zvykla som si na to, že každý deň pridávam, uverejňujem to video, naplňa ma to, lebo vidím od vás odozvu. Takže chcem vám ešte raz poďakovať. Poslať vám dobrú energiu, teraz sme akurát v Chorvátsku a prší. A chcem vám zapriať krásny deň a to je všetko. Pa, pa.